Listiny, ale pozor, v triede 5 znamenali druhé miesto Peter Šablatúra, Lukáš Antalík. Takže gratulujeme, je to trieda, ktorá v tejto chvíli je reprezentovaná vozidlom Seat Ibiza, Peter Šablatúra, Lukáš Antalík, Lars Rally Team, gratulácia. Isto tu aj Peter s Lukášom majú svojich fanúšikov. Vozidiel s pohonom jednej nápravy, tam je to síce štvrté miesto, ale víťazstvo celkom určite už nikto nezoberie. Domácej